tu nedrňte sa na vozol. Postraň mi treba rýchlo. Hej, kde ideš? Čo nechápeš? Treba mi ísť na záchod rýchlo, tlačím aj... Toto nie je možné. Tvoj život sa iba ako hajzla točí. Včera som ti vral, že iba jednu si z klobásu, nie 7. Ako mi pomôžeš? Otvorte dvere, ja sa zaseriem proste celý. Dobre ty, hovnocuc. Prečo ma musíš stále urážať? Ty kokos, tento zámok zase nejde, ja milujem toto. No, nevie dvere otvoriť. Otvoríš tie dvere? Čo žomreš? Otvor to už! Ujde mi! To pokom bliakaš, ty kripel jeden husný. Čo som robil? Ja som... Čo ťa zakodoval teraz? Ešte raz na mňa zvýš hlas, tak tvojim páčidlom, čo máš medzi očami, to vylomím. Ty kokos, ten čip mi chýba už, keby ho mám. No tieto nespolahlivé zámky, to... Tak to vy už máte na čipy, tak to si mohol povedať skôr, ja mám 2. Ja, ty máš aký čip? Ty bývaš v dome? Ja už mám 3. rok, cez koronu, vieš čo mi dávali, ja mám Pfizera, he? Nejde to. Ty si teraz čo spravil, akože? Teba dobre poznačil ten COVID. Dobre, ty antivaxer. Skúsim druhý čip. Johnson. A to ani tak nefunguje, mňa oklamali. Počujem, ešte raz to sprav, tak ťa načipujem ja, veľmi rýchlo. Tak mi asi ušlo. Ja to dám tu. Čo robíš, šebeti, hádam, to nevieš tu vypustiť, počkaj chvíľočku. Ide zavolať na chypy.sk. Aké chypy? To sú čipy, nie? Dobre, ale píše sa to chypy, asi nie. Nedám tam čip. Dobre, aký múdry zase, intelekt. Kokos, ale ja hlavne nemá kľúč, nemá čip a neviem sa tam dostať. No. Čipienska, prosím. Dobrý deň, prosím vás, potreboval by som jeden vchodový čip na Kocúrkovo 36, ale tak súr nejak by sa dalo. Robíme ale donášku iba do 48 hodín. Fú. Tak vám to vyhovuje. No to nie je moc, lebo ja som tu s bratom a neviem, niečo zjedol. Vybav to. Poďte, už mu to donieste sem. A teče mu to po kolonách tu a smratuje, aby som to potreboval súr, naozaj. Čo tečie po kolenách? No, viete čo, to je komplikované, ak by sa dalo prísť čím skôr, boli by sme radi. No dobre, akorát som pri Kocúrkovej, tak o 10 minút som tam. Dobrý. No, to je čipy, no. Zdravím, dobrý. To je čipy. Páči tie 2 čipy No, ja som iba jeden chcel, či? a minimálna objednávka sú 2. Aha, okej, dobre. V pohode, aj tak sme chceli 2, takže vieš, keď mi poďme na kolo, alebo náhodou mi bude treba, tak vybehnem po tebe. Myslíš, na čo do mňa čip? Či ja by si mi chodil srať za každým, keď pôjdeš popri? Dobre páni, majte sa. Zájde sa do čo to po mne bliakaš, ako taký, ty si chorý človek, ale... Ale dobre, neplačkaj. Poď sa už vysnať konečne, keď ma otravíš hodinu. Mne už aj netreba. Takže tebe netreba zrazu. Zabije koťa z ničoho nič. Skús mi povedať, že ti treba srať, tak ti takú vypálim, že flak za tebou ostane ako po Slimákovi.